Čo je dole modré? Čo tam maluješ modré, Anička, dole? To je také, to je taká, sem to urobila, ako si mama stopy. Tento. A táto mama má biele brúško? Môže mama modré brúško? No keď má modré tričko oblečené. Mám modré tričko oblečené. No a tie bodky budú mať aké farby? Čierne ako dalmatinec? Anička. Kde je čierna? Že by tu? Nie, tu. Len je zašpenená na hnedo. No, tu je čierna. To je píše. Čierna. Je to ona, určite. Vidíš? Je čierna. No, to musíš opatrne vyfarbovať. A iba bodky. Opatrne. Vyskúšaj, či vieš iba bodku vyfarbiť. Tu je čierna, tu je. Vodu tam už nedávaj. To je čo teraz? Táto.